Klientku s ulceróznou kolitídou som v živote nestretol fyzicky. Chodila ku mne iba online na vysielanie kód výťazov. Kód výťazov je ucelená metodika, kedy preprogramuje sa u klienta hlava, okysličí telo a odstraní sa zápal v črevách. Týmto istým spôsobom som odstranil u klienta, než ja sa odstranil u klienta aj Crohnová choroba. Ja s tým robím 15 rokov. Mám asi, ja neviem čo, ja som počítal, asi 70 diagnóz sa s mojou metodikou dalo odstrániť. Čiže keď sa ma chcete ešte niečo kľudne spýtať na choroby, už sa ma spýtal na psoriázu, som vám poslal fotky, ulceróznu kolitídu, neviem vám poslať fotky, lebo nemám fotku čriev tej klientky, ale je to stále, pamätajte si jedno, každý problém zdravotný má iba 3 problémy. Chronický stres, dlhodobý zápal a nedostatok kyslíka na bunkovej úrovni. Nič iné to nie je. A keď pochopíte isté praktiky nášho tela, isté potreby nášho tela, tak pochopíte, prečo robím ten 3-týždňový pobyt na Hvare, aby ľudia mali šancu sa dostať z tých problémov, ktoré sú, či sú po chemoterapii, či sú po akomkoľvek stave. Zregenerovať telo. Regenerácia tela je základ na to, aby sme naštartovali každú bunku nášho tela. A viac nemôžem tu rozprávať. Som zvedavý, či vôbec toto video dlho bude vydrží to na TikToku. Krásny deň vám prajem.